Adrián Mečiar pre Šport.net MMA. Na akcii ma mal aj Lucia Sabová. Naposledy si mala opäť ďalšie parádne ukončenie. Kristínu Necu si vypla hajkikom, predtým si taktiež fantastický comeback predviedla. Ako je to možné, že dokážeš v ďalšom zápase ešte prekonať ten skvelý výkon z toho predošlého duelu? Tak ďakujem v prvom rade za takú pochvalu a neviem, proste snažím sa to robiť najlepšie ako viem a dávam do každého zápasu maximum a že sa na to teším, takže tak nejak prirodzene sa to podarilo. Veľká novinka v súvislosti s tebou, pomerne nedávne oznámenie kontraktu s Oktagonom. Je to viac zápasový kontrakt, takže tvoja najbližšia budúcnosť bude práve v Oktagone. Áno, tak je to mladá organizácia, ktorá sa vyvíja a ja som rada, že nemôžem zapasiť a že mám takú príležitosť proste sa ukázať aj vlastne vo svete, lebo tak sledujú to aj zahraniční diváci. Je tvojim cieľom titul Oktagonu? Určite áno, nejaký taký krátkodobejší a potom samozrejme, že by som sa chcela dostať aj niekam do zahraničia časom, ale najprv by som sa chcela vyzapasiť teda. Samozrejme. Na Slovensku a v Česku. Ešte pár zápasov teda máš pred sebou na domácej scéne a potom z tých zahraničných organizácií väčšina zápasníkov chce sa dostať do UFC. Máš to aj ty tak nastavené, že musí to byť UFC, alebo by si vedela predstaviť budúcnosť aj v jednej z tých ďalších prestížnych líg? Akože ja to nemám nejak úplne nastavené, že teraz, že keď nebude UFC, tak môj život sa skončí, alebo tak, že akože budem rada za každú príležitosť. Páčia sa mi aj iné organizácie, napríklad One FC v Ázii, akože to je tiež podľa mňa super organizácia a páčia sa mi veľmi aj, jak riešia tú váhu. Takže to by bolo určite tiež zaujímavé pre mňa, ale tak určite verím, že keď budem podávať také stabilné výkony, ako podávam, tak príde nejaká ponuka. Vnímaš aj, že tvoje meno postupne rastie aj tými skvelými výkonmi, ktoré predvádzaš, že získavaš čoraz viac fanúšikov? No, pociťujem to, že mi píše viac ľudí a teší ma to veľmi teda. A je to príjemné určite, ale s tým prichádza aj tá zodpovednosť trošku potom. Takže je to určite príjemné, ale potom akože ja sa nedávam pod nejaký tlak, ale určite je tam aj tá zodpovednosť potom. A vieš už v tejto chvíli povedať, kedy ťa čaká najbližší zápas? Na Štvanici by som mala mať najbližší zápas a ja verím, že sa to podarí, že sa mi podarí zohnať nejakú superku a že konečne sa ukážem aj pred divákmi. Aké to bolo zápasiť pred prázdnou diváckou kulisou, bez divákov? Tak chyba, akože človek si na to zvykne, myslím, tak v tom undergrounde tiež neboli diváci a bol to v podstate ako keby taký tréningový zápas. A potom už čím častejšie som chodila do toho Brna zápasu, tak už sa tam cítila jak doma v obývačke, takže to bolo také prirodzené, že nejak som to neprežívala, ako chýbali tam tí diváci a proste tá energia tých ľudí je fakt neskutočná. Aj zaujímavé pomenovanie, prirovnanie, že sa cítila v tom Brne už ako v obývačke. Ako to máš aj pred zápasom? Si nervózna alebo naopak v klietke sa cítiš doslova ako doma a ideš to tam užiť? Ja už akože teraz nebývam nejaká nervózna na začiatku, ako v tých prvých zápasoch určite tam bola nejaká nervozita, ale teraz sa viac teším a snažím sa si to užiť, pretože tie zápasy fakt nejsú každý deň a človek na to dre strašne dlho a potom je škoda proste si ten zápas neužiť a len sa v ňom trápi, takže ja sa na to teším, nemám sa čoho báť, v podstate vždy do tej prípravy dám maximum. A možno práve z toho uvoľneného prístupu to potom plynú aj takéto skvelé ukončenia. Tak určite to bude aj v tom, že vlastne keď niečo človek až moc veľmi chce a mala som aj také veľa zápasy, že strašne som sa sústredila na jednu vec a to nešla a potom to stroskotalo, takže teraz už skúšam ísť viac taký flow a nejak to úplne neriešiť. Ďakujem za rozhovor a snad teda vidí aj na Štvaní si ten povolený doping podobe divákov. Veľa šťastia. Ja ďakujem veľmi pekne za rozhovor. Sledujte Svet MMA na Facebooku, Instagrame alebo YouTube.